Takže ahojte, zdravím vás všetkých u ďalšieho let's play na našu let's play sériu z hry Minecraft. Ak sa nemýlim a naozaj dúfam, že nie, tak toto je 10. časť našej let's play série. A v tomto dieli máme dokončenú už konečne tú našu automatickú farmu, respektíve tú železnicu pod tým, čo nám zváža obilie. Máme tam troch dedinčanov, ktorých sme si poctivo ulovili a samozrejme urobil som to tak, aby z všetkých čestiek, ktoré tam boli, lebo mali sme 6 železníc, tak to si môžeme ukázať. 6 železníc, 1., 2., 3., 4., 5. a 6. Tak nepoje to každé do jednej čestky, ale ide to sem. Proste plno lievikov, patent jak svinia a ide to proste sem do čestiek. Škoda, alebo teda neviem o tom, či je taká možnosť, že by dedinčania sklízeli aj tu na túto cukrovú trstinu, no to neviem. Dobre, dneska som tu so správcom serveru a s kamošom a tiež človekom, čo sleduje na YouTube a sleduje videotutoriály a let's play je DJom, duchom 4T, takže čauko. No a neviem, či sa rozhodol, že dneska nebudeš hovoriť, a dobre, už hovorí, takže super. No, o čo ide? Boli sme chvíľku v pekle, chvíľku možno takú pol, tri štvrte hodku a našli sme konečne hradby. Našli sme pár blazov, ale ideme teda preskúmať hradby a všetko, čo je v nich. Takže chystáme sa teda do endu, do nedru a ideme preskúmať tie kvázi hradby. No tak poďme. Viem, že ste sa niektorí ma pýtali pod video do komentárov, teda že v akej verzii hrajem, tak hovoril som to už v predchádzajúcom videu, po novom hrajem v 1.9 a hrajem to teda cez server. No, takto vyzerá naša brána do nedru, do pekla a takto taká miestnosť nedrová, kde je teda umiestnená brána a mám tu dosť veľa pigmenov. Počúvaj, kámo, ja som ich trošku škádlil, ale teraz nejdu do mňa. Úplne prekvapivo. No dobre. Asi by sme ich nemali moc pokúšať, lebo to sú zmrďoši. A hneď by sa do nás pustili. Inak, objavili sme jeden spawner. Ako? Že nehľadka ich hlavne mečom, lebo to majú radi. No, tak to, tak porozhoď nejsom. Našli sme spawner na blazov, už mám aj pár tých blaztyčiek, alebo jak sa to povie. A ideme tam ešte trošku ich vykinožiť, dúfam, že sa tam namnožili. Dúfam, že je to plne funkčné. A poďme teda preskúmať zvyšok tých hradieb. No, tu nás sú tí pigmeni, počúvaj, musíme si urobiť farmu na pigmenov z jedného prostého dôvodu. Že zlato. A jak som robil tie železnice, ja už mám absolútne zlata, 0,00% zlata u mňa doma. Takže mal by som sa dať na zabíjanie týchto pigmošov. Tak jestli máš nejakú farmu účinnú, tak pôjdem. No mám, ale to musí byť nejak tuším nejakých 150 blokov vysoko. No poďme sa pozrieť na ten blaze spawner. A sú... Nejsú. Tí vado. Poď páči, poď páči rýchlo. Musím ísť trošku ďalej, no. Au, au. Dobre. Ó, horím, horím. Dobre. Kámo, duším nad nami je, ani. Au. Ó, umri. Dobre. Dobre, tak som skákať moc nechcel, ale ok. No dobre, koľko mám? Iba jednu tú tyčku? No tak toto nie, toto nie. Dobre, 4 tyčky. Jak sa povedá blaze tyčka? Tyč ohnieva po slovensky. Blaze rock po anglicky, neviem. Kto to strieľa? Alebo odkiaľ to strieľajú? Okolo nás, alebo neviem.
A už sú tu, už sú tu. Čaute, prcoši. Au. Dobre, šest tých blejstyčiek. Kámo, to máš za meč, tuším, aj looting tam máš, nemáš? Mám. No, neviem teraz, čo na všetko mám, teraz sa neviem pozerať. Ja som si narobil knižnice u teba, som požičal zase tvoj enchant a som si naenchantoval dokonca aj boty. Dokonca celé brnenie. A končí... Kámo, poď za mnou, rýchlo. Pomaly mi končí brnenie inak. Takže, a nemám ani železo doma. No ako ideme, tak poďme to preskúmať, ale nejak systematicky... Wow, tu je ten čúraček. Poďme nejak systematicky... Keby len jeden, oni tu sú tri, kámo. Dobre. No. Wow, inak by fakt... Počkaj. Ja to robím takto, keď som v pekle, že pozriem sa, či tá cesta náhodou nepokračuje. Zdá sa, že nie. Wow. Ale fakt sa oplatilo proste. Všetky knižnice, to tu nič, to tu nemusíš ani dávať. Torče. Naozaj sa oplatilo. Čo som... Povíš, aby som nespawnoval. Ako? Aby som to nespawnoval, že ja nezvrdi vyšek. Jaj. Ne, ja to urobím takto, čekuj toto. Ja to proste... uzatvorím. Takto. Oh. No, len potom aby sme... Wow! Ja idem na nich. Trochu železa. Tento bol ostan, co tu je. Ale umrite vy prasce. Dobre, pár zlatých nugetku mám. No takto tu je ten spawner, tu je ďalší blaze. Boom, boom. Wow, aj vedrskladom. Kostlivca, no. No, umri prasa. Dobre. Pozriem tu, na čo je. Zas niekde Blaze počujem. Ja som si urobil fakt, že brutálne moc knižníc a za všetkých 43, koľko som mal XP a brutálne mám naenchantovaný krompáč aj meč, úplne šupovka. Viac som už neviel, aby som to urobil ešte lepšie. Kde si, kámo? Hore na druhom poschodí. Tu lovím vidr s Coltonom. Aha, lenže kde? Na druhom poschodí. Nájdi sú radky. Bre, tu na nič. Schodky som našiel, ale neviem presne, ktorý je. Ja už som videl dvoje schodky. Tu sú nejaké, idem po týchto skúsiť šťastie. No tak na týchto si nebol. Pravdepodobne. Wow, teraz kde? Tu nás sú tiež nejaké schodky. Aha, asi si šiel takto, jasné. Ne, mám ďalší spawner. No tak nerozbijem, nechaj ho tam, pôjde. No však jasné. Wow, dobre. Dobre, toto z toho označíme. Ja mám truhlu. Máš truhlu? Čakaj ma, ty koky. 5 euro. Tak dík. Tak to ste označili, že takto sa ide na toto spawneru. Ďalšie česká sedlo, teda brnení sedlo. Hodí, ďakujem. Počkaj, nevyber mi všetky tie čestky. Neboj sa. No, tak práve, že toho sa bojím. Si v nadzemnom podlaží, či v podzemnom podlaží? Jasne. Škaj. Nahlávam tu tie rostliny, chápeš? Máš ich? Ne. Ja sa tu stratím. Tu je ghast. Dobre, šťastie pokúšať nejdem. Vá, už strieľa, šupak jeden. Jo, počujem to. Si asi blízko potom. Ďalší tento... exot. Wow! Tu ma, bum. Bum, bum, bum. Umri.
Dobre. Tio, počkaj, ale kde som teraz, mi povedzte niekto. Prekoň. No tak dík, jo, mám rastliny. Ty si viac v podzemi, čo? Asi jo. Ja som išiel viac do horného podlažia. Ešte len? Počkaj, ne. Ja sa tam zajdem, ja tu na pozriem horné podlažia, tu na nič není. Tak ajde ukradnú rastliny zatím. Bom. OK. Dobre. Uvidím, počkaj, seká ti Skype strašne. Ne. Wow, dobre. Niekde som sa dostal. Tu na cesta dole. Wow. Zase cesta dole. Aha, mám ťa. Tu tam bolo tie rastliny. Som ich ukradol všetky. Máš všetky, ty vole. No tak dík, že si mi nechal. Keď ti nechám poloviť. Dobre, dík. Ježko, vyvočiť, jasno, skoro sa úplne, že je z ono. Z toto. Pohoda. Wow, ani sa mi som nechcel padnúť. Tu na nič. Ja si myslím, že máme všetko, prečo sme prišli. Môžeme ísť domov. Počkaj. Ešte nejaké tie one. Tu je veľa tých truhiel. To si všetky truhly vybral? Však tu ich býva brutálne moc. Čo som 3. No to je ne, tu ich bude aj 6. Asi nie. Tu ne? Mhm. Máš pravdu, tu na nič. Zás nič, pane jo, toto je nejak toto... Kde si teraz? Ja som si dostal domov. Nejak, no. Tu som. Au, ty šity hajzle. Wow, mini pigman. Mini prasa. Zase mini pigman. Au, ty svinio malá. Malá pekelná svinio, to uteká jak fraz. Dobre, môžeme ísť asi, co? No neviem, už tu... ja by som chcel už nejaké čestky nájsť. Nešu. Možno. Pochybujem kámo, že tu niečo ešte bude. Dobre. Inak počúvaj, v živote ma to nenapadlo, ale je tu aj viac tých hradieb, alebo iba jedny hradby? Nechcem trebať sračky. Ale zdá sa mi, že 3 v nedri sa generujú tieto hradby. Troje, že? Mne sa tiež zdá, že wow. Sa nažerem. Není pomoc, počkaj. Není pomoc, týba si vytiežím tento glowstone. No jasné, v pohode. Ale jak sa sem, odkiaľ sa dobral skeleton? No, umri. Dobre. Bravo, very good. Dobre. Tu je ten spawner, tuším, alebo neviem, prečo to mám označené. Ne, to bola nejaká cesta. Wow, ale teraz kde bol ten spawner? Na začiatku hneď to bolo. Ale áno, ale ja som ešte jeden našiel. No, umri prasátko. Tak jeden. Prase! O, hurá. Jedný, teraz odkiaľ som prišiel. Hotel. Ne? Jasné. Tu je slepá. Oni sa spawnujú, aké tu je svetlo, im to je asi jedno. No, to neviem. Alebo to ani dobré svetlo neskôr. Neviem. Dobre. Ty už ideš von z hradieb, či kde si? Či na spawneri? Nedále. Si na spawneri? U toho bude zhradové. No jasné, dobre, moment. Není nejaký spôsob, aby sa efektívnejšie spawnovali, že rýchlejšie?
Wow, ďalší Blaze tu na vzadu. Tak pre ňom si tiež skočím. Poď kamo, kamo, až dvaja. Kamoši, čaute, holky. Wow, čierny Magor. Wow, ja radšej utekám. Počúvaj, keď mi blikajú tie... Oh, wow. Help. Ja som si dal elixír života, ale nezaberá. Volo, nezabíjajte ma z mŕtvy hnus. No, počkaj, počkaj. Umrel si? Skočíš mi prevenci. Kámo, dobre, idem tam. Si zhorol, zhorel na popol. Mi do toho hlási. Počkaj. Máš tie moje veci? Áno, mám. Máme, super. Ale nemám všetko, ty vole, lebo mi sa to nedá tam všetko. Hubu môžem vyhodiť. Ty koky, to môžem vyhodiť. Počkej, to môžem vyhodiť. No, poď sem, lebo ja nemám toľko miesta. Dobre. Tu mám naenchantované veci ti zoberiem, meč ti zoberiem, brnenie ti zoberiem. Vyhodím crafting. Ďalšie brnenie na konia, to vyhodím toto. Nemusíš sem chodiť, už to mám, všetko ti to zoberiem. Ale. Čestky, okay. Zombie meso. No, už idem. Idú domov. Wow, a teraz čo? Ja nechcem vyhodiť zlaté nugetky. Dobre, mám jedno uhlie, toto môžem vyhodiť. Dobre, tých blazov tam nechám. Dobre, všetko potrebné mám, idem naspäť. Dúfam, že ma nezabijú pigmeni. Ne. Nemali by. Odkiaľ zostali tí zmrdí? No lenže ja som ich zabíjal, vieš? Kolín. A nič, úplne ignore. Dobre, si doskáčem domov, alebo ne, takto si to zutekám. No. Aj. Duch po mne strieľa, nám rozpie túto cestičku a hovorím, že urobme ju tak, aby to bol tunel, lebo už nám strieľa, už nám ju rozbil. Potom to opravíme v pohode. Vieš, aký si mal veci? Wow, tu si. No dobre, čakaj. Ne, nedávam ich. Jedno, čau. Kto to si robíš ako prdel? Ten pocit, keď sa proste úplne, že jak to povedz slušne, odkrahluješ. No dobre. Ty máš zlaté brnenie na konia. Inak strašne malo tu bolo tých čestiek. Ja pokiaľ viem, tak to iné čísla. Ja keď som bol v pekle, to ja som našiel aj 8-9 čestiek. Som nemal už miesto, kam brať veci. A tu na 4 čestky, málo. Nevadí, máme tie Blaze rody, prečo sme sem prišli. Blaze rody to sú, no, tuším. Tie blazetyčky. A idem si urobiť tú onú blbostičku na varenie elixírov. Počúvaj, keď máš tu, neviem jakú, jak sa to volá, pekelnú bylinu. A dáš tam prak z kosti, rastie rýchlejšie? Ne. Ne, na ňu to nefunguje? Jaj. Neva. Tam u teba doma tak. Dobre. No, skoč si ku mne, zabehaj si. Maratón, wow. No, pohodi, ja ti... Si u mňa? Wow, dobre. No, kúk, vyhodím tie veci. Toto je tvoje, boty sú tvoje. Toto je tvoje. Dám ti polovicu tých tyčí? Blazeových? Tu máš polovicu tyčí. Tak, dám ti polovicu tých rastlín. Sedlo si mal, toto si mal. Čestky. Meč. Sekera.
Tu máš krompáč tvoj, meč, druhý diamantový krompáč, luk s nezničiteľnosťou 2. Mal si zlatý meč? Ne. Tak to je potom môj. Povedčo si ešte mal, lebo kúkam na to a neviem. Lopatku, ja diamantovú si mal? Áno, to je tvoja diamantová lopatka a to je asi všetko. Jo. A ešte ne, meso. Toto Lalo. Meso, áno, áno, som ti vyhodil. Prečo máš všetko naenchantované okrem bot? Neviem, asi nebyl XPčka. Aha, ja teraz pozerám som na trupe holý, ty vole, čapica mi končí, všetko mi končí. A nemám ani, no mám, ale, dobre. Ja si tu uložím tieto srajdy. Čo? Máš Tosen, ten piesok duší, co to je? Dal som ti ho, ne? Ne. Do pitla, ak ho nemáš, ja som ho potom vyhodil. Ja som ho tam potom vyhodil asi. Ja ho fakt nemám, kámo. Ideš tam? Potom už pri portali, ne? No. No. Tam pri tom spawneri je, alebo... No, tam treba natiažiť, tak prosím ťa bež ho natiažiť. No a teraz úplne iba tipujem... Úplne iba tip, jak hrom. Wow, dobre. Dva, takto. Mám tu na tie hovadinky. Kde sme variť elixír, ale kam to dám? Dobre, máš obsidiány doma? Mám ty 6. Môžem si zobrať tie 2, či 3? Ne, kľudne. No dobre. Takže zároveň vám ukážem, kde bydlí, kde býva tu na môj spoluhráč v Minecrafte. Tak ideme sa tam presunúť. Tak toto asi bude najrýchlejšie, než ísť hore cez ten kopec. Tak to obídeme, inak tu je kráv a kráv. A konečne splním, čo som hovoril, že urobím v tomto videu, čo už hovorím asi možno na tretie, na štvrté video, že urobím ten enchant table, alebo teda stolík očarovania. Knižnice už mám dávno urobené. Wow, ja som zase nezobral ten modrý lapis. Požičiam si na naenchantovanie ok. Ja ti ho potom vrátim, alebo si zober potom one. No, zase som si zabudla, už som takmer pri tvojom dome, nechce sa mi vracať. Dám ti polovicu toho písku duši, jo? Jo, to by bol úplne super, díky moc. A ty rastliny máš tú polovicu, že asi? Áno, polovicu, áno, mám. Polovičku mám. No tak toto je ten jeho bejváčik, tiež automatická pec, úplne mŕte. No. Dobre, dáme takto, ja si dám naenchantovať. Hneď keď som tu na... Wow. Dobre, dám si to aspoň takto, už keby nič iné. Tak hlavne, že mám. Lapis ti vraciam, asi 2 lapisy som ti minul, pravdepodobne. Wow, ten tu má veci. Okradnúť by ťa bola radosť. Ja som prišiel pre tie obsidiány. 3 obsidiány potrebujem, 4 mám, že? Ešte pre niečo som prišiel. No to je asi všetko, dúfam. No dobre, a teraz dlhú cestu nazad. Inak staviame tu na železnicu, respektíve začal stavať tu na týpek železnicu. Čo to nás bude spájať, by sme museli takto pracne behávať. Z jednej strany do druhej, z jednej strany kopca na druhú, tak železnicou to spojíme. Kámo, kedy tá bude tá železnica hotová? Kámo, keď sa to bude chcieť do nula ísť. Ja viem, je to voprus, to nejak odpala TNTčkami, ale ručne kopať to je, no. Wow, ja som nejaký parkourista, som skočil aspoň cez 3 bloky, sa mi zdá. Wow, parkour. Prask z toho do vody. Chobotnice. Načo je dobrý ten vačok z tej chobotnice? Okrem toho. Okrem farby. Na nic. Ne, počkaj, on ešte bol na niečo dobrý, sa mi fakt zdá, ale teraz netuším. Okrem farby. Či ne? Tak to zase, aby ich nekecal. No dobre. V tejto verzii skutočne nemám šajnu, jak to je. Čiže neviem, koľko potrebujem knižne dať okolo enchant table. Hop, tu mám ešte. Takže neviem, ja tam nasolím proste strašne veľa knižnic. Knižky mám,
Mám. Stačia mi tuším dve knižky a urobím si ten stoliček očarovania. Tak 30 tým a knihy len doma nic nepokazíš, že áno? No áno, len toľko ich asi nemám. Toľko ich pravdepodobne určite nemám. Mám. Dobre. Tak pôjdem do Strongholdu, keď tak preto. Mám. To je úplne super. Dobre. Takto. Tak ja som takto najprv knižnice, ale teraz kde si dám tie knižnice, že by som dal hore alebo tu na dole by som si mal urobiť ten. Neviem, asi si spravím tu na v rohu. Raz, dva, tri. Wow, neviem. Dobre, ja to kašlem. Spravím to tu na dole. Raz, dva, tri. Takto. Najefektívnejší spôsob, ale ako urobiť knižnice v Minecraft. Dobre, tak som jednu knižnicu úplne vyhodil, nevadí už. Fú, neviem či ešte treba, ale dám ešte takto. Nedostačí úplne. No, to už je mŕte, si myslím. To bude radosť enchantovať. Už asi je 30. level, pohoda. Je? To je maximum 30 teraz, že? Mhm. Dobre. Tak, sem si dáme, tu budeme variť elixíry. Inak neviem, na čo som stalo to poschodie. Dobre, to ešte v štádiu riešenia všetko. Takto. Dobre, máme stolik enchant table. Úplne super, knižnice vrátim, ešte mám tých knižnic aj moc, veľa. Počúvaj, ty keď chceš, tak si kľudne zober tých mojich lapisov, jasné. Aj kľudne aj jeden stack. Naozaj nemusím to naňať. Zober, ja som minul tak pár, neviem, 5, maximálne 7, tak si zober kľudne. No ja si urobím brnenie, čiže mám tuna. Čo mám také dosť rozbité, gate, príľbu ani nehovorím. Gate. Prilba. Botečky sú v poho. Kámo, tie vozíky sú otravné, chuj. Jaké vozíky teraz? No, na to farmu, u tej farmy na to blie. Aha. Jednu. Ah. O, neva, no tak čo, spravíme nič. Máš šipy? Mám 48, chceš? Chceš? Jasne. Dobre, tak dám ti polku, na. Ďakujem, idem loviť kamer. No pekne. Dobre, ja tu na opravím brnenie, konečne mám teda kovadlinu. Tiež tento diel je plný zmien. No, počúvaj, ja budem potrebovať fakt brutálne ísť na železo, lebo ja moje počty železa je 9 kusov. Všetko, môžem mať kudnú. Branch mine, není problém. Mám zlatý meč, to sa tu na do blbostičiek zatiaľ. Keď si spravím dieru na vodu, no. Dám tam skýla vodu a budem si dávať do tých láhvičiek sklených, nebude sa mi vyčerpávať voda, že? Neviem, či vieš, čo myslím. Áno, nebude si vyčerpávať voda. Dobre, tak to si urobím, bo viem, že čo je ten. Raz. Dva. Dobre. Tak. Urobím si takto pomerne dosť tých lahvičiek. A neviem, jak sa robia. Dobre. Ok. Súpiš, sem znam lahvičky. Lahvičky, neviem prečo hovorím po česky, sem znam tie flaštičky. Snad nám budú stačiť tieto česky, čo som spravil. A jasné, už viem, čo som chcel. Vybroj ti mobil, strašne nahlas. Dobre, ide si pre water, wasser. No. Vykopujem si tam tú dierku a dám si tam vodu. Dobre. Úplne že na parádu. A ja nemám sekerku. Blbé.
Mám Sekar Kolní naenchantovanú. Myslím teda, že mám však... Mám. Dobre, ja si to hneď naenchantujem. Kámo, tie zombice, ak si tam kúpu, ne? Nezničilo sekerky. Aha, nepotrebujem sekerka, som si zrejme drevenú podlahu a nemám. Tak nič, neba. O, sekerka. Wow, no toto je blbé. No to je fakt blbé. No neba, toto musí byť takto. Wow, dúfam, že mám ešte tento piesok, to by bol úplne super pieskovec. Mám pieskovec. No, a ja to robím takto, aby to bolo tak pekne esteticky urobené. Tak to dám takto pieskovec. Aha, len škoda, že není vyhľadený. Neva. Dobre. Dobre, mám to úplne na pána, na parádu. Lapy si môžem vrátiť, toto je pieskovec tiež. Ok, súpiš. Dobre. Bomba, máš tu hlinu? Doma mám, zajdi si. Mám, dobre, dal si mi ho, díky. Môže rásť aj vonku tá hlinka? Jo. No vidím, ty sa vydal na low. Idem ti trošku helfnúť. Ne! Nebuchaj ty hajzle. Nech tu nebuchajú creepery. Dobre, dostali sme ich. Tu je zombák. Ja to inak na schválne mám osvietené z toho dôvodu, aby sa tu rodili príšeria, endermeni a tak. Hen tam vzadu sú ďalší. Ja. Oh. Oh, pozor, nech tu nebuchnú na tej krásnej trávičke. Nebo... oni fes asi spali, ty vole, oni šli na teba a úplne na mňa kašľali. To jak sme vyrovnali. No dobre. Tu na ešte zombáč. Zmrd jeden, no poď. A tí dedinčania dobre pracujú, pracujú, aj keď pomaly vzdávajú na čas. A jak ich sleduješ, oni prd robia. Dobre, trošku XPčok. Super. Inak na čo je dobré zombie meso? Chceš zombie meso? Ja mal dva staky vo vnútri. Ja mám dve. Nechcem to. Škoda, neviem, či to je na niečo dobré v Minecrafte, nech to daj spálne. No dobre, ja sa najem a asi by sme sa mohli rozlúčiť, lebo pozerám na čas a bimbac, už je dosť. Už bude určite 30 minút, možno aj viac, takže asi toľko. Vďaka za zhľadnutie tohto videa. Ak sa video páčilo, budeme strašne radi, keď hodíte like, ale hlavne, ak video budete zdieľať, dík za kývanie hlavou, prípadne, ak teda... prípadne teda, ak hodíte odber a tým teda, že videa zdieľate, tak fakt strašne moc ma a nás všetkých, ktorí sa podielame na tvorbe týchto videí, podporíte, tým tam nehra, prosím ťa. V ďalšom dieli konečne... Wow! Ty brďo! V ďalšom dieli už naozaj by sme sa mohli vrhnúť na výrobu tej farmy. Mám novú úplne mega super farmu, ktorá bude... No na nejakom princípe bude, dobre poviem vám teraz, bude na princípe toho, že tie kraje proste zabijeme piestami. Je to úplne mŕte a ľahké a farma môže byť normálne na vašej úrovni, nemusí byť 20-30 blokov nad zemou. Takže tak, no aby som nezdržoval, práve teraz vám na obrazovke svietia odkazy na nejaké stacky videí, ktoré si môžete pozrieť. Na mojom kanáli nájdete okrem let's playov aj tutoriály, takže neváhajte si kliknúť. Teda ešte raz vďaka za zhľadnutie videa, ak sa video páčilo. Určite pozitívny komentár, prípadne like a vidíme sa u ďalšej, tuším,
Ďalšia časť už bude 11. časť našej Let's Play série z hry Minecraft. Takže vďaka za zhľadnutie tohto videa a majte sa. Čus. Ahoj.